Večerný návrat z práce jednej ženy v obci Bystre na východe Slovenska sa zmenil na drámu. Pri železničnej stanici ju napadol 21-ročný mladík z miestnej osady. Kameňom ju udieral po hlave a podľa polície ju aj znásilnil. Po tomto chodníku chodila 43-ročná žena z práce domov dennodenne, no jej včerajší návrat z pobednejšej zmeny sa zmenil na peklo. Ak som už išla, som sa pozrela a on už bol hneď za mnou. No a jak súbežne so mnou išiel, tak potom ma stiahol do tej trávy, hlavu dole a s kameňom ma začal búchať do hlavy. Žiadal od nej peniaze, keďže mala pri sebe len pár centov, v besnení pokračoval. Následne na to mladý muž z miestnej osady ťahal ženu niekoľko metrov až k týmto verejným toaletám. Vyhrážal sa mi, že má nožik, že musím s ním tam ísť, lebo vo vrecku má nožik, keď nepostúhnem, tak že ma zapichne. Ťa podrežem. Útočník pod hrozbou násilia prinútil ženu k pohlavnému styku. V tom čase išla okolo jej známa, ktorá počula kričanie o pomoc. Zavolala policajtov a muž začal utekať. Som mu vytrhla a utekala som k policajtom a on sa rozbehol na hlavnú cestu. Nereagoval na výzvy polície, boli použité 3 varovné výstrely do vzduchu a následne bol útočník zadržaný. Ako ja neviem, ja som úplne z toho v šoku. Ľudia, ktorí taktiež chodia denne touto cestou domov, tvrdia, že doteraz sa tu nič podobné nestalo. No po včerajšej udalosti nehovoria o ničom inom ako o strachu. Mám strach teraz ísť do roboty, že jak pôjdem ja večer domov a mám chlapcov takých 20-ročných aj 19, tak hovorí, že budú chodiť. Večer, keď prídu dcery, najmä v noci polnočným vlakom chodia, tak mám strach. Stále chodím pre nich. Jasné, že je to strach aj sama o seba, aj o deti. Miestni nevedia povedať, ako sa po tomto incidente budú vyvíjať vzťahy s tamojšími Rómami. Čo cigáni robia, to je hrozné. Že to tu nikdy nebolo. S tým sa čo robí, to sa nedá. Ukáže to čas, že ako to bude ďalej. Z obce Bystre, Peter Žatko, televízia Markíza.